Šibiliby mŕtvý vek, fixant toho opraví hneď. Huk! Toto netoč, však ja som mu to dal ako... Výmena baterky na tomto MacBooku. Notebook som si troška rozobral, teraz si ideme dať von trackpad, touchbar. Nie, jak sa to povie. Tvorím. Bacha na display. Stopni to, ja neviem čo ideme robiť. Základnú dosku sme si dali von. Zároveň máme notebook vyčistiť aj od prachu. Baterku si polejem pekne. Vytopím si ju. Nástroj. Baterku som si úspešne podobral. Teraz ho musím dočistiť. Takže odoberiem tieto lepiace pásky. To nie je len tak. To nie je len tak opraviť MacBook. Potrebuješ vysokú školu na to. Teraz musíš zavrieť okno. Ideme si procesor prepastovať. Opening. Toto si ideme dôkladne vyčistiť a nanesieme novú pastu. Pekným krúžným pohybom pastu odstránim. Na oba čipy si nanesiem teplovodivú pastu MX4. Po 5 minútach dočisťovania sa pozrite na výsledok. Odborníci v komentároch čakám. Notebook máme kompletne vyčistený, tak najlepšia časť opravy, ide si strhnúť túto samolepku, aby sa mi baterka samozrejme nerozpadla. Už vidím, že sa mi rozpadá. Asistent, druhú ruku chyť pevno. Vycentrujem krásne. Toto netoč, však ja som mu to dal nakrivo. No. Preč, teraz fakt netoč. Baterku som si tam presne nasadil, ide strhnúť ďalšiu fóliu. Notebook máme zložený a ideme si ho otestovať. Prosím, nech funguje. Zapojím si káblik. Aby som si baterku zaktivoval, spotrebu máme 58 W. Notebook sa nám zapol. Paráda. Ak chceš aj ty takúto opravu, komentuj oprava a pre viac videí ma sleduj.